Budem teraz veľmi úprimný k niektorým členom. Ty si talent. Akože kvôli tebe to je jasné. Alebo ty chod sám, ale ostatní nech vypadnú. Kvôli tomuto hodnoteniu sa vlastne rozpadla kapela. Basák odišiel, lebo asi sa urazili, alebo čo, aj speváčka odišla. Bubeník zostal, lebo on je vlastne môj brat. Nakoniec som zostal sám a budem hrať s úplne novou kapelou. Mám to v krvi, lebo môj otcino je tiež rocker. Tak ja si myslím, že on si gitarou nahradil všetky hračky, ktoré vlastne ako z detstva mal. Počítače a PlayStationy, čo dá sa povedať 100% nahradil tou gitarou. Gitara je pre mňa všetko. To je to vraj viac pre mňa ako nejaké bicyklovanie, hrať futbal, ako učenie alebo také domáce práce doma alebo také niečo. Teraz už hovoriť aj Pálo, už sa ti nemá čo rozpadnúť, tak môže Pálo hovoriť. No, ja sa otrním za rozpad kapely, to som nechcel. Nevadí. Že? Tiež si myslím, že nie. Pretože trvám na svojom, čo som povedal na začiatku. Ináč, to je Tremonti, toto? Áno. Výborne. Veľmi zaujímavá, výborný zvuk, naozaj. Si obrovský talent, zopakujem to ešte raz. Máš 12 rokov, koľko rokov hráš na gitaru? Dva. No tak môj Bože.
Neviem, ale ja som si absolútne istý, že ty sa budeš živiť hudbou, pretože už teraz hráš veľmi, veľmi skúsene, tak ako hrá veľa starších gitaristov, veľa, veľa viacej. Skrátka, nebudem nič hovoriť. Si výborný, fakt si výborný. Klobúk dole. Ďakujem veľmi pekne. Romy, ja som videla, že ono to celkovo aj účinkuje na dievčatá, keď hráš na gitaru však. Ako, tak no ako, preto sa na gitaru tak, hraje. No veď, to som aj tak chcela podotknúť, že asi to účinkuje na dievčatá viac, ako keby si výborne hral nejakú počítačovú hru, však? Ale tak ja sa neriešim zatiaľ. Ja zatiaľ to neriešim. Ale podľa tej dokrutky by si to mal začať riešiť, lebo začína byť nápadne veľa. A riešim ťa aj ja v tejto chvíli. Presne 12 rokov, polovicu toho si nevidel, čo si hral cez tie vlasy. Fantastický výkon. Keby si ty dnes postúpil, tak si myslím, že by sa nikto nečudoval. Ďakujem. Pro mě Sešron je taky jeden z favoritů na postup, kdyby bylo na mě. Druhá věc je, že nejen, že hraješ výborně na kytaru, ale ona ti takzvaně sluší, máš výborný drive, jdeš s tím dopředu, že se ti kapela rozpadla, na tom si strašně vydělal, protože s touhle hraješ daleko líp. Děkujem. Tony! Preboha! Čo sa to tu deje? Všetko ti pomôžem, tvoja asistentka. Necháš na zemi tie dva? Nie. Nie? To si potom si zoberieš. Počúvaj, poď nám, či si ty dobrý alebo zlý rocker. Fú. No? To sa nedá povedať. No si dobrý, neskôr dobrý rocker. Alebo povedz nám, ako vyzerá tvoj deň, taký bežný rocker, junior deň. Čo robíš? Vstane. Vstaneš? Umiem si zuby. Aha. A kde je gitara? Leží pri tebe, ti niekto našepkal. No, dá sa povedať. Aha, dobré. A potom celý deň hráš na gitare? No. A chodíš do školy ešte? No. Dobre. A budú aj spolužiaci poslali SMS-ky? No, dúfam. Dúfame aj my, dúfame, že sa ti už nerozpadne kapela, že táto nová vydrží. Takže ak sa vám tento mladý muž menom Ronny Janeček páčil, alebo sa vám páčila jeho gitara, alebo napríklad všetko dohromady a chcete, aby vám niečo zahral aj o týždeň vo finále, pošlite mu prázdnu SMS-ku na číslo 9935. Dámy a páni, Ronny Janeček!